Je útorok 11. októbra, na rade sú krátke správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol s ruským veľvyslancom v Srbsku Aleksandrom Bocan-Charčenkom. Témou rozhovorov boli bilaterálna spolupráca, situácia na Kosove a Metohy a geopolitická situácia vo svete. Vučić pri tejto príležitosti počiarkol, že sa Srbsko zasadzuje za mier a spoluprácu a je povďačný Rusku za podporu, ktorú tu Rusko poskytuje pri územnej celistvosti a suverenity krajiny. Zároveň vyjadril želanie, aby sa čo najskôr nastolil v Európe mier. Ministerka energetiky Zorana Mihajlovičová dnes vyhlásila, že pre dopracovanie sa k energetickej stabilite Srbska musí sa ešte vyriešiť 5 až 6 kľúčových investičných projektov, ktoré budú prioritné. Významným projektom, ktorému sa naša krajina venovala posledné 3 roky, je plynovod Balkánsky prúd a ďalším bude plynovod Niš-Dimitrovgrad, ktorý umožní kupovať plyn od rozličných dodávateľov. Premýšľať treba o projektoch, ktoré zabezpečia energetickú istotu v nasledujúcich 30 rokoch, hoci je na to potrebných veľmi veľa financií. Plyn a ropu musíme dovážať, ale v energetickom sektore by Srbsko mohlo byť v budúcnosti úplne nezávislé. Na rýchlej železničnej trati Belehrad-Nový Sad boli v posledných dňoch ukradnuté časti kontaktnej siete a z toho dôvodu bola doprava sťažená, vlaky meškali a bezpečnosť bola ohrozená. Počas minulej noci zlodeji ukradli výhybky z koľajníc na úseku medzi Starou a Novou Pazovou, preto vlaky museli ísť pomalšie, čo zapríčinilo meškanie. Výhybky chýbajú aj v časti Zemun a Batajnica. Hodnota jednej výhybky je vyše 100 000 dinárov, no bola spôsobená oveľa väčšia škoda aj nepriama, teda nie finančná. Infraštruktúra železníc Srbska ostro odsudzuje takéto krádeže a verí, že orgány činné v trestnom konaní rýchlo dolapia páchateľov, ktorých čaká prísny trest. Cesta medzi Starou Pazovou a Indiou sa bude čoskoro rekonštruovať. Ide o smer, ktorý je časťou štátnej cesty R100 a prechádza z Belehradu cez Nový Sad do Subotice, priamo cez osídlené dediny a mestá a po vybudovaní diaľnice je známa táto časť ako tzv. Stará cesta. Väčšia časť cesty medzi Novým Sadom a Indiou je už opravená a v najbližšom období prichádza na rad oprava časti medzi Starou Pazovou a Indiou. Ide o cestu štátneho významu a je v správe podniku Putevi Srbie, ktorý je zodpovedný za jeho rekonštrukciu. Ako sa dozvedela RTV Stará Pazova, najprv sa bude pracovať v časti od výjazdu zo Starej Pazovy k Indii v dĺžke 3 km. V niektorých fázach rekonštrukcie bude cesta úplne blokovaná, preto šoféry budú využívať obchádzku cez Golubince alebo cez diaľnicu. Informačné znaky o obchádzke sú už pripravené a čaká sa na oficiálne povolenie začiatku prác, o čom budeme občanov na čas informovať. Agentúra pre bezpečnosť v doprave vo svojom ročnom pláne má veľký počet aktivít venovaných aj edukácii. V spolupráci s obcou Stará Pazova a lokálnou radou pre bezpečnosť sa predstavili aj na regionálnom veľtrhu hospodárstva v Novej Pazove, kde veľký akcent dali na potrebu používať bezpečnostný pás a nesadať za volant po požití alkoholu, pretože práve toto sú najčastejšie dôvody, kvôli ktorým sú pri dopravných nehodách tragické následky. Práve na regionálnom veľtrhu sa prítomní mohli presvedčiť, nakoľko je dôležité dodržiavať základné pravidlá, a to vďaka simulátorom čelného nárazu alebo prevrátenia sa vozidla, či cez tzv. Opité okuliare, cez ktoré človek vidí tak, ako po vypití alkoholu. Osobne sa o tom presvedčili aj žiaci zo Strednej technickej školy v Starej Pazove, ktorí veľtrh navštívili s profesorom Miodragom Božičom. Vzdelávanie v súvislosti s dopravou a bezpečnosťou je potrebné neustále pre všetky vekové skupiny a aj vďaka inovatívnym moderným simuláciám či prednáškam si občania môžu veľmi dobre uvedomiť, aké je dôležité byť opatrný a zodpovedný. Od včera až do konca týždňa prebieha na starej evanjelickej fare v Starej Pazove tradičný jesenný second-hand bazar, ktorý každoročne organizuje oltárny krúžok žien Tabita. Minulý týždeň sa realizovala zbierka a počas celého tohto týždňa je na programe predaj. V ponuke sú dámske, pánske aj detské odevy, obuv a rôzne doplnky do domácností. Bazar je otvorený do piatku a je otvorený od 14. do 19. hodiny na starej evanjelickej fare. Ceny sú priaznivé. Nízke.
Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka, obec Stará Pazova a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov zverejnili informáciu, že detský divadelný festival 3x D, ktorý sa pred pandémiou koronavírusu konal vždy začiatkom júna, sa tohto roku zorganizuje v zime od 9. do 11. decembra a prebiehať bude v Staropazovskom divadle. Organizátori zároveň vyzývajú všetky divadelné súbory, ktoré majú záujem zúčastniť sa, aby sa prihlásili na 28. ročník prehliadky slovenskej detskej divadelnej tvorby 3x D. Termín uzávierky je 15. novembra. Prehliadka bude tohto roku spestrená aj s prievodným programom. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vyzýva všetkých občanov záujemcov, aby podali návrhy na programovú činnosť Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov na rok 2023. Ak máte návrh, aké podujatia by sa mohli konať, či už v Starej Pazove alebo širšie vo Vojvodine, ktoré vám chýbajú, ktoré by ste chceli navštíviť alebo ktoré považujete za potrebné či zaujímavé, pošlite svoju ideu na adresu ústavu. Môže ísť o kultúrno-umelecké programy, literárne večierky, hudobné podujatia, prezentácie činnosti slovenských umelcov, prezentácie mladých talentov, prezentácie publikácií, programy odborného zdokonaľovania sa, programy z oblasti divadelníctva, audiovizuálnej tvorby, literatúry, rôzne výstavy, promócie, výročia a tak ďalej. Svoje návrhy môžete do 15. novembra posielať elektronicky alebo klasicky poštou. Všetky podrobné informácie nájdete na stránke ústavu slovackyzavod.org.rs. Zajtra 12. októbra od 8. do 13. hodiny kvôli plánovaným prácam na vodovodnej sieti budú bez vody užívatelia v Novej Pazove v časti ulice Cára Dušana od centra po ulicu Marie Bursač. Úplne bez vody ostanú užívatelia na vyšších poschodiach, kým tí na nižších poschodiach budú mať znížený tlak vody. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy si naďalej vedú v súťaži dobre bez prehry. Včera večer na hosťovaní v Niši vyhrali nad tímom Naisu. Výsledok je 36-24. Novopazovčanky viedli počas celej hry, len v jednom momente súperky z Naisu remizovali 5-5, ale mladosť sa opäť veľmi rýchlo chopila vedenia. Družstvo trénera Slavka Krňaju teda už 4-krát zvíťazilo a ďalší zápas ich čaká v sobotu 15. októbra. Na svojom teréne privítajú súperky z Jagodiny. S nimi si aktuálne delia prvé miesto v tabuľke. V stredu polooblačný deň s prevahou oblakov, slnka pomenej, ale bude sucho a príjemne. Teploty sa budú pohybovať od 11 do 19 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. V ďalších dňoch rovnako polooblačno s teplotami do 20 až 22 stupňov. A ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine majú sviatok mena dnes Zvonimír a Zvonimíra, zajtra Maximilián, Maxim. To už bola bodka za útorkovými správami. Prihlásime sa opäť v stredu.